získal ocenenie Biela vrana. Za mreže poslal doteraz najvyššie postaveného štátneho funkcionára, špeciálneho prokurátora. Dozoroval vyšetrovanie mafiánov, dnes je zbavený možnosti vykonávať prácu prokurátora a obvinený. Kauze Očistec hrozí rozpad. Vítajte v Arene, som Jana Krestanko-Dybáková. Mojím dnešným hosťom je Michal Šúrek, takmer bývalý prokurátor, v súčasnosti obvinený, známa tvár špeciálnej prokuratúry. Vítajte, pán Šúrek, som rada, že ste si našli čas. Dobrý deň. Blahoželáme k Bielej vrane, no ja som videla to odovzdávanie cien a mala som pocit, že tam vidieť náznaky dojatia. Je to tak? Mali ste pocit, že keď ste sa tam postavili, že zrazu ste mali možno tomu pred očami od dojatia? Dá sa to tak dešifrovať? Celý ten večer sa niesol v podstate v takom veľmi príjemnom duchu a všetky tie odovzdania boli vo svojej podstate akože dojímavé. Ja som neočakával toto ocenenie. Potom priznám sa teda, však to som aj spomínal, že som si musel aj pozrieť vlastne, čo tu Biela vrana je a prekvapilo ma to, keď ma ľudia z tejto z organizácie tohto ocenenia kontaktovali. A bolo to veľmi príjemné a tie ľudia, ktorí sa tam vlastne stretli a boli aj tam v tom publiku, tak všetci ako nejakým spôsobom vysielali určitú energiu, takže áno. Ja sa pýtam na ten špeciálny moment a nepýtam sa na to náhodou, ale preto, pretože ja mám informáciu, že vás vlastne volajú Gladiátor. Áno, počul som to, že v jednej z knižných publikácií z tohto prostredia by sa dala určitá osoba, lebo však všetky postavy sú vymyslené a podobnosť s realitou čisto náhodná, tak som počul, že teda jedna z tých postav prokurátorov by mohla byť tá moja, takže áno. Ak to tak je, tak Mareka Vagoviča tým pádom. Pozdravujeme. Pán Šúrek, ale pýtam sa na to fakt preto, pretože vy sa javíte ako človek, ktorý možno aj z tých vyjadrení Roberta Fica nemá nejaký cit a nejaké veci sa ho nedotýkajú. Boli ste tak povedec označovaní skoro za tyrana Mariana Kučerku, takže toto vás asi dojalo. No, dojalo ma úprimne to, že ľudia veľmi citlivo vnímajú to, čo sa deje v spoločnosti, aj to, čo sa stalo s úradom špeciálnej prokuratúry, takže ja som v podstate po nejakom dlhšom čase bol v takomto takéto spoločnosti ľudí, ktorí aj mali záujem, pýtali sa, podávali ruky a bolo vidno, že sú aj zorientovaní a nie je im jedno, čo sa deje v spoločnosti a citlivo vnímajú. Preto hovorím, že všetky tie ocenenia boli do značnej miery určitým spôsobom emotívne a tým, že som išiel na konci, tak už som v podstate akože to celé vnímal a bolo to veľmi príjemné. Keď som to nečakal a poviem, prečo som to nečakal, pretože to je tiež určité nejaké memento spoločnosti, keď sa oceňujú ľudia, ktorí v podstate sa snažia iba vykonávať si svoju prácu. Lebo ja ten svoj čin, za ktorý som bol v podstate ocenený, nepovažujem za ničím výnimočný. Dobre, možno osoby obsadenie, určitá výnimočnosť tam samozrejme je, ale urobil by som a postupoval by som znova, možno súd spoučený, by som si na niečo dal viacej pozor, ale... Tak ono to asi nie je úplne bežná práca, lebo nie každý je schopný a ochotný stíhať svojho vlastného nadriadeného. V spoločnosti sú skôr možno, že bežnejšie normy, keď niekto povolí a nejakým spôsobom sa nepostaví proti tomu, čo je zlé a zvlášť pokiaľ ide o svojho nadriadeného, ale vy ste takou dvojicou s doktorom Repom, spolu ste dostali zo Smeru tie kabáty, ktoré vám údajne stále nedošli. Nezavidel doktor Repa toto ocenenie doktorovi Šúrekovi? To si nemyslím. Nikdy sme si s Ondrom Repom nič nezavideli a veľkou zásluhou, preto som ho vlastne spomenul aj v tej svojej ďakovnej reči. A škoda, že mal zrovna nejaký program a nemohol tam byť, ale áno, kabaty nedošli a ťahali sme to spolu v podstate od krajskej prokuratúry, potom sme sa spolu dostali aj na úrad špeciálnej prokuratúry s tým, že on bol zaradený na
odbor ekonomickej kriminality a ja som bol na tej násilnej kriminalite, takže aj to sme mali také vyvážené, že každý inú oblasť vlastne. A do značnej miery, v podstate, ja som to aj spomínal v nejakom rozhovore, že to, čo sa nám podarilo, sa podarilo aj vďaka nejakému priateľskému putu a obrovskej dôvere vlastne, že sme sa vedeli jeden na druhého spoľahnúť, jednak my dvaja a jednak úzky okruh policajtov. Sú to tí policajti, ktorí sú v podstate teraz prenasledovaní a drvia väčšina z nich je vlastne trestne stíhaná. Takže čiže na základe tohto v podstate sa nám podarilo určité veci odhaliť a ja som mimoriadne rád, že teda boli aj tieto dôkazy, ktoré sa nám podarilo zabezpečiť, uznané súdom. Myslím, že Jan Čurila má také tričko, že kto ešte za svoju prácu nesedel, nerobil si ju dosť dobre. Je tento kolektívny duch niečím, čo vás spája a tak trošku aj drží nad vodou v situácii, keď to môže vyzerať naozaj ako politický pohon, ako revanš za to, čo ste robili? Je tá kolektívnosť toho celého povzbudzujúca? Určite, určite. Vždycky to je v podstate... Človek je tvor spoločenský a keď teda má možno nejaké horšie obdobie, tak určite mu dobre padne, keď zistí, že niekedy to vyznie až divne, že niekto má rovnaké problémy, ale dokáže s tým bojovať, alebo niekto mu pomôže podať tú pomocnú ruku, alebo niekedy stačí iba presne ako na tej bielej vrane to bolo, že vidíte, že tá práca proste nebola tým ľuďom ukradnutá a ocenili ju. No pokiaľ ide o bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kovačika, tam sú pravoplatné rozsudky. Pravoplatný rozsudok, ale prebiehali tam viaceré konania, takto, aby sme sa v tom nestratili. Dušan Kovačik je ale aktuálne na slobode, bol mu prerušený výkon trestu práve zásahom súčasného ministra spravodlivosti pána Suska. Aké to bolo, keď ste zistili, že toto je čas na to, aby sme naozaj zisťovali okolnosti prípadu a ja som podriadený, toto je môj nadriadený. Údajne tam nastala nejaká situácia, že vám priamo pred ním spadli nejaké spisy, tak povedzte, aké náročné bolo vlastne vyšetrovať a objasňovať pozadie prípadu vlastného šéfa? Ono akože tie indície k tomu smerovali už v tom roku 2017, keď sa ten skutok, za ktorý bol Kovačik odsúdený, odohral. A to boli ale iba indície. To boli nejaké domienky, že nebolo to úplne s kostolným poriadkom, to prepustenie najvyššie postaveného člena zločineckej skupiny, známe ako Takáčovci, z väzby. A postupom času, ako sa v podstate orgány činné v trestnom konaní a teda najmä táto partia okolo Pála Ďurku a potom k tomu v roku 2019 pomáhala aj Jano Čurila, tak postupne sa začali vlastne odkrývať určité prepojenia a bolo tam vážne podozrenie, čo sa nakoniec aj potvrdilo, že teda táto zmenovaná zločinská skupina mala veľmi silné prepojenie aj na policajný zbor. A ono postupom času, ako sa začali odkrývať jednotlivé skutky, tak sa začali hlásiť určití členovia tejto skupiny aj s nejakou snahou o spoluprácu, získanie zákonných benefitov, výhod v rámci trestného konania. S veľa takýmito členmi boli uzavreté dohody o vine a treste, pričom tieto dohody o vine a treste... Aby si to ľudia nepredstavovali, to boli dohody o vine a treste, kde tí ľudia si išli na 8, 10, 11 rokov sadnúť do väzenia. Takže to nebolo, že by mali nejaké ultra výhody, ktoré... Tu skúsim spraviť krátku odbočku. Toto stále, tejto vaše v úvodzovkách partie, ak to zjednoduším, vyčítajú dohody s kajúcnikmi, prekročenie nejakých medzi, prekročenie rámcov spravodlivosti vo vzťahu k tomu, že niekto tu môže o niekom čokoľvek narozprávať a dostane sa von, lebo takéto boli tie interpretácie. Je to tak? Nie je to tak? Dá sa tomu niečo vyčítať vo vzťahu ku kajúcnikom? By ste urobili v minulosti niečo iné? Teraz už človek vníma tie veci v iných kontextoch
A určite, že by som postupoval so súčasným poznaním, by som postupoval a zvolil postupy možno niektoré iné. Dokonca by som povedal, že bol by som možno v niektorých veciach radikálnejší, prísnejší, pretože ako som povedal aj v rámci toho záverečného poďakovania na Bielej vrane, že je mi veľmi ľúto, že sa mi nepodarilo viacej nejakým spôsobom v tomto boji spraviť. Čo viacej? Ešte viacej. Viacej pracovať, viacej prípadov mať, viac výsledkov. A keď teda používate slovo kajúcnik, tak je to biblická retorika, ale je to spolupracujúci obvinený alebo spolupracujúca osoba, teraz už sa to pojalo aj do trestného poriadku, ale všetci si to spájajú s niekým, kto klame, ale ono kajúcnik nie je ten, kto klame. Kajúcnik je ten, ktorý sa, už keď teda používame toto slovo, kaja zo svojich činov a hovorí o nich, ale neznamená, že klame. Takže... Áno, tam je potom otázka toho trestu, či stačí pokánie bez trestu, alebo či ten trest za to pokánie môže mať nejakú nižšiu hodnotu, výrazne nižšiu, ako by sme možno spoločensky očakávali. Ale poďme ďalej. Vy ste teda za toto... Ešte keď môžem, ešte mi napadla taká zaujímavá vec ohľadne tých kajúcnikov, aby sme teda to uviedli na pravú mieru a tých spolupracujúcich osob. Tento inštitút, to sme nezaviedli my v našom právnom poriadku. Tento inštitút sa používa po celom svete. Používajú ho aj v angloamerickom systéme, používame ho aj v kontinentálnej Európe, proste v právnych poriadkoch. Funguje na tom napríklad kompletné vyšetrovanie talianskej polície, ktorá tam má známe mafiánske skupiny, mafiánske rodiny a presne fungujú na tomto princípe. No, poznáme to odčias Falconeho a Borsellina, ale napriek tomu na Slovensku sa tomu vyčíta tá intenzita a miera využitia spolupracujúcich obvinených, ale toto je naozaj debata o vás a o tom, čo sa deje na prokuratúre a čo môžeme vlastne očakávať a či je tu nejaká miera spravodlivosti prítomná. Takže kým sa ešte dostaneme priamo k tomu vášmu stíhaniu, vy ste vlastne prišli o práva a povinnosti prokurátora, ale zároveň nie ste nútení byť v domácom väzení ako Čurilovci, to je známa vec, ale vysvetlil vám niekedy doktor Žilinka, generálny prokurátor, prečo vás zbavil týchto povinností a týchto práv a prečo ste vlastne postavení mimo svojej funkcie? Lebo on zatiaľ hovorí len o tom, že takto postupoval v prípadoch všetkých obvinených prokurátorov. Je to relevantné vo vašom prípade? Domnievam sa, že bolo to z jeho strany dosť také zbabelé a alibistické vyjadrenie, pretože sa potreboval nejakým spôsobom zakryť, zapáčiť. Faktom je ale to, že svojim prívržencom, tým, ktorí za ním stoja a tým, ktorým to napríklad vyhovuje, že som bol postavený mimo výkonu funkcie prokurátora a hlavne existuje na to určitý opravný prostriedok, je to preskúmanie toho rozhodnutia súdom. Tento som využil. Len je veľmi smutné, že v podstate sú mi v danom smere porušované moje práva sa brániť, pretože som nebol ani pustený vlastne, nebol mi sprístupnený ten spis, v ktorom mi vlastne bolo rozhodnuté o tom, že som postavený mimo výkonu funkcie. To znamená, že vy keď ste obvinení od 30. júla, vy ste doteraz z generálnej prokuratúry nemali nejaké vyrozumenie alebo objasnenie toho, prečo ste dostali takýto prísny zatiaľ trest? Nie. Toto, aby som uvedol na pravú mieru. 30. júla mi bolo znesené obvinenie. Bolo mi hneď doručené. Samozrejme, že hneď sa to ocitlo v médiách. A ja som bol v tom čase, mal som dovolenku a v pondelok som prišiel normálne do práce. Niektorí kolegovia už teda na to reflektovali a normálne sa so mnou rozprávali, teda, že teda majú na to svoj názor. Niektorí sa tvárili, že o tom ani nevedia. Niektorí sa mi radšej vyhli, ale pointa je tá, čo som chcel povedať, že tak hneď v pondelok 5. augusta mi doručili toto rozhodnutie, kde teda
bolo veľmi z môjho pohľadu arbitrárnym spôsobom vysvetlené, že teda som obvinený a za túto a túto vec a generálny prokurátor využíva svoje zákonné oprávnenie, ktoré má, podotýkam oprávnenie, nie povinnosť. Tak ja som, ale mám vznesené obvinenie za určitý procesný postup, ktorý bol absolútnym štandardizovaným postupom nielen na úrade špeciálnej prokuratúry, ale aj v rámci iných prokuratúr. No, treba povedať, že vy tam nemáte vznesené to obvinenie za nejaký trestný čin, ktorý by znamenal, že ste násilníkom, alebo že by ste boli nejako stíhaní za alkohol, alebo niečo podobné. To znamená niečo, čo by vás vlastne diskvalifikovalo aj v očiach verejnosti. Ale mňa zaujíma naozaj aj tá osobná rovina. Pretože toto asi nefunguje na tej generálnej prokuratúre, alebo by som si to nepredstavovala, že to bude fungovať tak, že sa vám tu doručí nejaký papier cez niekoho a ani vy osobne si to nebudete chcieť vyhovoriť, vyrozprávať s tým generálnym prokurátorom. Čo teda nastalo v tej komunikácii medzi vami a dal vám na niečo aj písomné osobné vysvetlenie? Takto, ako sme si zvykli u generálneho prokurátora Žilinku, tento sa v zásade vyjadruje formou Facebooku a zo svojich cyklistických zážitkov, ale žiadal som ho určité vysvetlenie, poukazoval som mu na niektoré chyby v mojich podaniach, tam mi zatiaľ žiadne relevantné vysvetlenie ako z jeho strany neprišlo. Maximálne zotrvávajú na tom, že nemám právo nahliadnúť do spisu, kde bolo vyhotovené rozhodnutie, ktorým som bol postavený mimo výkonu funkcie. A s tým, čím sa nemôžem samozrejme stotožniť, ale tá špecifickosť tej stálej situácie spočíva aj v tom, že práve generálny prokurátor Žilinka má možnosť napríklad aj mimoriadneho opravného prostriedku využitia. A ja sa cítim poškodený jeho konaním, keďže on ani nemal tendenciu nejakým spôsobom mi dať možnosť vysvetliť niečo a zakryl sa iba za nejakú štandardizovanú odpoveď, aké on teda veľce rád používa, že vo všetkých prípadoch to urobil, ale sami ste tu povedali, že toto nie je štandardný prípad alkoholu za volantom, domáceho násilia alebo nejakého absolútne skratového konania násilného trestného činu. Toto je proste skutok, ktorý je postavený na tom. Odlezne do toho, že som názoru, že sa nejedná o trestný čin, ale skutok, ktorý sa jedná, pri ktorom sa jedná práve o určitý popis procesného postupu v trestnom konaní a hlavne o vyjadrenie určitého právneho názoru na problematiku, ako treba niečo riešiť. No, k tomuto sa dostaneme o pár sekúnd, ale pokiaľ by urobil čokoľvek menej, ako postavil vás mimo služby, prišli by ste o spis očistec? A toto je vec, dobre sa ma pýtate, na to som skoro zabudol. Ja v podstate absolútne reflektívnym spôsobom som reagoval na to, že mám vznesené obvinenie. Vediac teda tým, že som si pozeral tú skutkovú vetu, kto tam majú byť poškodené osoby, tieto osoby sú aj obžalované v kauze očistec a v prvý deň, ako to len bolo možné, čiže toho 5. augusta, dokonca ešte 4. augusta som písal mail, či už prvému námestníkovi alebo dokonca aj generálnom prokurátorovi, že teda reflektujem na to, že mám znesené obvinenie, reflektujem aj na to, kto sú tam poškodené osoby a teda žiadam, aby mi boli odňaté spisy, ktoré mám v dozore, aby nevznikla nejaké podozrenie alebo kontaminácia. Týmto môjim zneseným obvinením nebola vnesená zbytočná pochybnosť do týchto konaní. Čiže vy máte pocit, že situácia, ktorá nastala, je v bezprostrednej súvislosti s tým, aby sa jednoducho zbavili človeka, ktorý rieši očistec. Nepýtam sa to opäť náhodou. V rozhovore pre náš denník, ktorý robil Peter Kováč, môj kolega, práve s Ľubomírom Daňkom, pán Daňko povedal 8. augusta, potrebujú sa pravdepodobne zbaviť prokurátora Šureka, aby sa mohli dostať k spisu kauzy očistec. Ak dajú tento prípad novému prokurátorovi a ten stiahne obžalobu, celý prípad pôjde do stratená. Šureka však nemohli obviniť samého, preto tam dali aj ďalších policajtov vrátane mňa. Je to teda o tom, aby sa rozpadol očistec?
Dá sa s tým samozrejme súhlasiť. Je to pohľad Ľubomíra Daňka. A aký je ten váš? Môj, že nemusí to byť len za očistec, môže to byť za ďalšie a v súvislosti s ďalšími trestnými vecami, pretože som sa nevenoval iba trestné veci očistec. Ale pokiaľ narážate na to, čo odznelo na Polovníckej chate, že teda citácia bola asi taká, že teraz je podstatné, aby sa rozpadol ten očistec. A súčasným premiérom, tuším, tento tam povedal. Tak ja som to skôr vnímal tak, že on vnímal ten očistec ako istý symbol? Nie, to spolčenie ľudí, akože, lebo tá skupina pracovná sa volala očistec. Čiže neviem, ono to môže byť vnímať, akože aby sa rozpadlo buď to trestné konanie, ako ste to vypovedali, a teda asi aj pán Daňko to tak myslel, ale otázka je aj tá, že lebo keď si spomeniete, na tej chate sa oni otvorene rozprávali o tom, kto má byť zadržaný. Rozumiem. Teraz, aby sme to naozaj vysvetlili verejnosti, očistec je kauza, ktorá sa týka policajných špičiek, ktoré mali svojím spôsobom ako keby riadi tento štát, ide tam aj o Norberta Bödera, ide tam aj o Tibora Gašpara a podobne. Je to kauza, ktorá naozaj je tou, ktorá sa nazýva profilová. Očistec je ale aj vyšetrovacia skupina a o tej zrejme na tej chate hovorili. Teda bola. Samozrejme zrušená. Čiže ak sa táto kauza neobjasní a ak sa táto kauza nebude naozaj prostredníctvom svedkov, ktorí budú vypovedať na súde, zverejňovať a nedorieši sa dokonca, tak sme svojím spôsobom skončili pri najväčšej kauze, ktorú sme kedy mali? Z pohľadu špičiek zainteresovaných na riadenie tohto štátu? To je veľmi zaujímavá otázka, ktorú ste mi dali, ale ja verím, že sa rozbehne toto súdne konanie, pretože pokiaľ mám vedomosť z médií, aj čo si posledne pamätám ohľadne môjho dozoru v tejto trestnej veci, tak tam už bolo na 4. december 2023 dokonca určený termín hlavného pojednávania a to bolo potom, ten bol zrušený, pretože tam prebiehali rozhodovania o námietkach zaujatosti na sudcov a tak, ale aktuálne zrejme stále prebiehajú takéto nejaké námietania rôznych sudcov. No skráťme to, pán Šurek, naťahuje sa celá táto záležitosť? Naťahuje sa to absolútne neprimerane a môžem za seba povedať, že je absolútne nepripustné, aby takáto profilová kauza nebola čo najskoršom čase prejednávaná pred súdom, lebo jediný súd v zmysle Ústavy Slovenskej republiky môže rozhodnúť o vine a prípadnom treste. Podľa súčasného diania, súčasných okolností, smerujeme z vášho pohľadu k tomu, že sa tá kauza rozpadne? Ja verím, že nie, pretože tá kauza a tá obžaloba bola podaná komplexne so všetkými dôkazmi, so všetkými odkazmi na svedecké výpovede, takže tam by bolo potrebné, aby súd sa, nechcem to tak nazvať, ale poviem to nejakou takou jednoduchou terminológiou, aby sa rozhýbal a teda pokiaľ má nejakú pochybnosť, že nie je možné ju pojednávať, tak aby rozhodol či už o nejakom, a teraz vlastne ani neviem, teraz som sa zamotal ja, lebo tým, že vytyčil už hlavné pojednávanie, tak už de facto povedal, že teda je možné pojednávať a prijal obžalobu. Čiže v súčasnosti už ani nemôže odmietnúť obžalobu a vrátiť vec prokurátorovi na ďalšie konanie. Čiže teraz prichádzajú do úvahy iné rozhodnutia, ale keď teda sa vyriešia všetky námietky na zaujatosti, tak by už nemalo nič stať v súdu v ceste, aby začali pojednávať. Tak uvidíme, čakáme naozaj, ako toto celé dopadne. Je to zásadná kauza aj so spoločenským významom. Pán Šurek, vy ste stíhaný pre zneužitie právomoci verejného činiteľa. Ide o tzv. Spis 80, technický spis, ktorý vám kladú za vinu, že vlastne ako keby zneprehľadnil celé to vyšetrovanie a ako keby niesol známky nejakého zneužitia. Skúsme teda objasniť, prečo vlastne
je z vášho pohľadu v poriadku, že takýto spis vznikol a že ste minimálne z vášho pohľadu teda neporušili nič, prečo by ste mali prísť o pozíciu prokurátora? Budem sa snažiť túto vec objasniť čo najjednoduchšie a samozrejme nekonkretizovať a ne nejakým spôsobom nevzťahovať to na moju trestnú vec, pretože aktuálne nie je rozhodnuté ani o mojej sťažnosti, kde som všetky svoje argumenty vlastne predložil prokurátorovi, ktorý o nej bude rozhodovať vo vzťahu k tomuto vzneseniu obvinenia. A tým pádom by som akože predbiehal to, čo, o čom by malo byť ešte rozhodované, ale ja to poviem úplne skrátene. Predstavte si, že máte osoby, ktoré vám rozprávajú o určitých skutkoch a vy tie skutky nejakým spôsobom z pohľadu orgánov činných v trestnom konaní musíte uchopiť, musíte ich roztriediť, musíte si spraviť nejakú časovú os, musíte si rozložiť nejakú taktiku a prirodzene pre každého človeka je to teda tak, že pokiaľ aj teda vo vzťahu k tomuto prostrediu, o ktorom hovorím, je prirodzené, že tí príslušníci polície, ktorí na tom robia, sa rozhodnú, pokiaľ sa jedná o viacero skutkov, že sa rozhodnú objasňovať tie, ktoré sú najľahšie uchopiteľné a majú tam najviac dôkazov. Pretože nerobí sa to preto, aby sa niektoré veci zakryli? Ako sa hovorí, ako v podstate hovorí, môžeme povedať úprimne, tá druhá strana. To znamená, aby boli poškodené potom práva napríklad podozrivých v inej trestnej činnosti. Práve že nie. Práve že tuto je ten veľký rozdiel. Pretože ten spis, ktorý ste spomínali, ktorý sa teda kladie za vinu aj mne, vznikol dávno potom, čo tie osoby, druhá strana, ako ste ich nazvali, mali už vznesené obvinenie, nachádzali sa vo väzbe, čiže to obvinenie prešlo aj kontrolou súdnymi inštitúciami, ktoré uznali, že áno, je to dostatočne dôvodné na to, aby bolo vznesené obvinenie, je tam dostatok dôvodov na to, aby boli väzobne stíhané tie osoby. Ale podstatné je to, že vy, keď vykonáte totiž to o skutku, vy nekonáte v tých trestných konaniach o osobách. Vy sa zaujímate o skutok, vy ho objasňujete, kto sa na ňom zúčastnil, kedy sa odohral, aké mal následky. No. A problém je to, keď sa vám stane, že jedna osoba vám nepovie o piatich skutkoch, o ktorých konáte v niektorom konaní, ale začne vám hovoriť o ďalších skutkoch. Lenže vy potrebujete tie skutky nejakým spôsobom preverovať. Vy nedokážete proste hneď na základe niečoho. A to je ten rozdiel, ktorý veľmi často používa tá druhá strana, že niekto nám niečo povedal a my sme hneď začali a vznesli. To je absolútna lož. A každý, toto keby tak naozaj fungovalo, tak aj tie súdy by proste nerozhodli tak, že teda uznali by dôvodnosť toho trestného stíhania, lebo uznanie toho, že je trestné stíhanie dôvodné, a teda aj obvinenie teda je dostatočne podložené dôkazmi, je predpoklad preto, že sa rozhodovalo následne o väzbe. Tu máme napríklad to porovnanie, keď policajtov okolo Jana Čurilu vzali do väzby. Krajský súd sa ani nezaoberal, či tam sú pri sťažnostnom rozhodovaní dôvody väzby, keďže konštatoval, že tento trestný čin, tento skutok, ktorý sa im kladie za vinu, nie je trestným činom. No, toto je situácia, kedy naozaj z toho môže vyplynúť aj otázka, že či jednoduché rovnakým spôsobom objasňovať skutok, ktorý sa týka nejakého anonymného vraha z Dunajskej Stredy a na druhej strane skutok, ktorý sa týka veľkého oligarchu alebo sa týka bývalého policajného prezidenta alebo podobne. Máte vy v tomto nejaký pocit autocenzúry, autokorektu, nejaký pocit, že z tohto môže byť problém a podobne? A ak aj nie vy, pán Šurek, majú tento pocit prokurátori, ktorí by sa mohli možno zľaknúť? Strach je prirodzený nejaký ľudský pud a je to vlastne reakcia na nepoznané. Takže áno,
Určite aj sám som sa stretával s tým, že niektorí kolegovia alebo ľudia z okolia sa aj častokrát priznali, že oni by sa s týmto nechceli stretnúť, oni by toto nechceli riešiť, ale toto nebola pre mňa nejakým spôsobom nejaká brzda. Ja proste som prokurátor, teda ešte stále som prokurátor, len teda nemám práva a povinnosti prokurátora, nesmiem vykonávať túto funkciu, ale stále som prokurátor. A tým pádom akože mám nejaké povinnosti a práva a mojou povinnosťou bolo v podstate dozorovať trestné konania a v podstate vykonávať čo najlepšie a s najlepším vedomím a svedomím svoju prácu. Takže pre mňa, či sa jednalo o také meno, také postavenie, proste nehralo rolu. Proste ja som sa na to pozeral čisto len, proste, či tam sú tie dôkazy, alebo nie sú tie dôkazy. Pán Šurek, pokiaľ hovoríte, že s prokurátorom som, vidím, aj ste, aj nie ste aktuálne momentálne. Ano. A koľko takýto stav môže trvať? No. Lebo vieme, že za tie 4 mesiace, ktoré ste obvinení, tak sa neodohrali nejaké zásadné úkony v tomto vašom konaní. Toto sa môže naťahovať do konca tohto volebného obdobia, ak to rámcujeme aj slovami z polovníckej chaty? No, pravdu povedať, ja s tým rátam, že sa to bude naťahovať do konca volebného obdobia, minimálne tohto. A či môjmu trestnému konaniu pomôže nejaká zmena politickej klímy, tak to je veľmi, by som povedal, taká neistá, alebo otázka, na ktorú je veľmi nejasná odpoveď, pretože vidno aj na trestné veci okolo osôb okolo Jána Čurilu, že hoci boli ešte za bývalej vlády stíhaní, tak ani zmena politickej klímy im nepriniesla v podstate žiadnu nejakú zmenu zásadnú statusu, okrem teda, že už aspoň bola podaná na nich obžaloba, čiže môžu sa hájiť pred súdom. No, Čurilovci hovoria o tom, že vyslovene čakajú na ten moment, kedy budú môcť v tomto zmysle prehovoriť. Áno, lebo súd v podstate, ja im rozumiem, lebo súd je ten, ktorý bude vyhodnocovať tie dôkazy, ktoré sa tam nachádzajú. A veľmi silný moment je to, že krajský súd, ako sťažnostný a v danom prípade aj odvolací súd, už vyslovil svoj názor, že teda tie skutky, ktoré sa im kládli za vinu pri tom rozhodovaní o väzbe, nie sú trestnými činmi. Pán prokurátor, čo vy vlastne teraz to najbližšie obdobie budete robiť? Opýtam sa úplne ľudsky. Vy asi nemôžete vykonávať nejaké povolanie v rámci toho, čo máte vyštudované, v rámci toho, čomu ste sa venovali. Ste prokurátorom, ktorý je vo vzduchoprázdne. Budete teraz 3 roky s polovičným platom sedieť doma, pomáhať rodine. Ako o vás viem, vyhráte hokej, tak hrať hokej. Čo budete vlastne robiť? Dá sa takto fungovať? No, samozrejme, že neteší ma táto situácia, ktorá nastala, ale zase na druhej strane mám možnosť si prehodnocovať určité veci, mám možnosť proste si naštudovať niektoré veci, možno do istej väčšej hĺbky, ako by som to mal možnosť vlastne pri nejakej svojej štandardnej práci na referáte väzenstva, ale aj keď hovorí sa, že aj tam je veľa času na štúdium. Áno, ale ja som to bral tak, že na tom referáte väzenstva by som si mohol aspoň dorábať tie trestné veci, kde som vykonával dozor vlastne na úrad špeciálnej prokuratúry, ako to Žilinka vlastne verejne prislúbil. Čiže tuto vidím ďalšiu taký možný zádrhel, že prečo teda, lebo jedine takýmto spôsobom my tie veci mohli reálne zobrať, že mi vznesli obvinenie, aby som bol postavený mimo výkonu funkcie. No, váš kolega Harkabus napríklad je už aktuálne advokátom. Vy ste nerozmýšľali o tom, že pôjdete takouto ľahšou cestou, že budete svoje meno očisťovať, lebo to nepochybne chcete, že budete to meno očisťovať, tak povediac, zvonku tohto systému? Stanete sa advokátom s dobrým príjmom? No, s dobrým príjmom. Toto tiež určite teda aj advokáti mi dajú za pravdu, že nie je to ľahké a určite nie je ľahké začínať. Čiže ja chalanom držím palce, aj Danovi, aj Matušovi.
A verím teda, že ešte možno niekedy v živote nastane čas, keby sa rozhodli vrátiť sa do prokurátorského stavu. Ale ja som o tom v zásade dostával som určité, nie že ponuky, ale návrhy na tento postup. Ale tam zohralo rolu aj to, že by mi mohlo komplikovať vlastne toto trestné stíhanie, vstup do takéto stavovskej organizácie. Skôr narážam na to, či by ste to chceli, pretože byť advokátom znamená byť na opačnej strane, ako byť prokurátorom. No, a to je zase ďalšia vec, že v aktuálnej nejakej súčasnej dobe a situácii si to ani nejak neviem predstaviť. Chcete sa vrátiť na generálnu prokuratúru? Bude to vôbec možné? Viete si to predstaviť? Ja by som sa chcel vrátiť na prokuratúru proste. Aspoň teda nemusí to byť generálna prokuratúra, ale chcel som sa vrátiť na takú zložku prokuratúry, ktorá sa bude venovať dozoru trestných konaní ohľadne tých trestných činov, ktoré teda a pri ktorých by som vedel uplatniť nejaké svoje zážitky alebo svoje skúsenosti z toho, čo som zažil, pretože určite si uvedomujem aj to, že to, čo sme s doktorom Repom rozbehli, tak toto tu doteraz nebolo a tá skúsenosť, ten zážitok, ten prežitok z toho vlastne, čo sme museli riešiť a pred akými rozhodnutiami sme stáli, tak ten v nás zostal a bola by škoda, keby proste štát na to rezignoval a nechcel využiť tento náš potenciál. A iná verzia vývoja, viete si predstaviť, že skončíte za mrežami? Toto si nepripúšťam vzhľadom na to, že teda naozaj považujem tento skutok za skutok, ktorý nie je trestným činom. Je to proste výmysel určitých osôb, ktoré aktuálne dosiahli to, čo v podstate chceli a potrebovali. A ešte posledná vec. Vy ste s takým sklamaním skonštatovali, že sa za vás veľmi nepostavila rada prokurátorov. Veľmi sa za vás postavili napríklad policajti, ľudia, ktorí teda vyšetrovali rovnako veľké skutky, ale postavili sa za vás českí prokurátori. Vládne na slovenskej prokuratúre, alebo na generálnej prokuratúre, alebo medzi slovenskými prokurátormi strach? Že by vás verejne podporili a určite, budú mať z toho konsekvencie? Určite. S týmto strachom som sa stretával vlastne od svojho nástupu na prokuratúru. Už na okresnej prokuratúre v podstate existujú ľudia veľmi, veľmi múdri, veľmi, veľmi šikovní ľudia. V podstate okresy tvoria gro tej práce vlastne prokurátorskej. Preto ja som si vždycky vážil prácu každého čestného policajta, prokurátora, nech boli na akýchkoľvek nízkych zložkách, ale vždy, tam je to ale, vždy tam bolo nejaká tá brzda proste, že budem robiť, ale nebudem vyskakovať, urobím to, čo mi vedenie povie. A takto sa to ťaha vlastne až po tú. Pán Šurek, ja ak sa opýtam naozaj úprimne, úplne naivne, ak niekto v tejto krajine nemá mať strach, tak by som to očakávala, že to budú policajti, sudcovia a prokurátori. Ako je to možné? Je to slovenský oportunizmus? 100%. Ako my, naši občania majú v sebe ako keby normálne v genetickej výbave, v tom kóde genetickom proste zakorenené to, že chce mať pokoj, chce mať príjem a teda práca na prokuratúre prináša aj relatívne slušné finančné ohodnotenie, čiže zlatý život. A teraz o to viacej, keď teda polícia je zdecimovaná, čiže nikto sa nemusí očakávať nejakých zásadných profilových chaos. No, bodaj by som sa teda mýlil, ale za daného stavu aj po tom, čo som komunikoval s viacerými príslušníkmi z polície, tak netreba očakávať zázraky v najbližšej dobe. Ale ešte, aby som nezabudol, lebo ste sa ma pýtali na tú úniu štátnych zástupcov, ktorá sa ma zastala. To bolo veľmi príjemné, akože zistiť, že našim českým bratom to nie je jedno a ja poznám sa s niektorými prokurátormi, štátnymi zástupcami a oni
rovnako sa boria, akože tie systémy sú v zásade tiež rovnaké a boria sa s obdobnými problémami, nie až takého charakteru ako my. Ale čo ma skôr zarazilo, ak tým informáciám som sa dostal v poslednej dobe, že prečo sa na Rade prokurátorov, to je najvyšší samosprávny orgán, nepreberalo moje trestné stíhanie. Hoci som teda vyvinul maximálne úsilie a kolegovi som poskytol súčinnosť, aby teda sa osoby z tejto rady vedeli oboznámiť a vedeli si teda na to urobiť názor, lebo je pochopiteľné, že keď sa má niekto k niečomu vyjadrovať, mal by poznať aspoň nejaké základné fakty. Tak som sa dozvedel takú vec, že pani prokurátorka z generálnej prokuratúry, týmto ju pozdravujem, a nepredložila tej rade tie veci, ktoré som pripravil tomuto kolegovi a on ich odovzdal, hoci teda vyvíjal maximálne úsilie, aby sa s tým oboznámili a mohli sa k tomu aspoň čiastkovo vyjadriť, za čo mu ďakujem teda, že aspoň takýmto spôsobom, že mal tú snahu. Dámy a páni, sme na konci arény. Všetky ostatné diely, aj tento s pánom Šurekom, môžete sledovať na stránke www.sme.sk/arena. Nájdete nás rovnako aj v podcastoch alebo na YouTube. Veľmi sa teším, že počet vás, ktorí nás sledujete, sa naozaj zvyšuje. Z arény vás teda zdraví a všetko dobré želá Michal Šurek. Ďakujem, že ste boli. Ja ďakujem. A Jana Krestanko-Dybáková.